vazduhoplovnih snaga sa više desetina vazduhoplova nalazi se u očekujućem rejonu u pripravnosti. Viete, čo toto je? To je včerajšia vojenská prehliadka v Srbsku. A viete, kto to tam je? V tom bielom to sú všetko Arabači. To nie je kvôli tomu, že by prišli sa pozrieť, ako vyzerá vojenská technika, lebo nikdy nevideli nejaký tank, alebo hufnicu, alebo podobne, ako to tu vidíte, alebo lietadlo. Ale oni prišli tam, tí Arabači, kvôli tomu, aby prišli nakúpiť tie zbrane. Kvôli tomu prišli. Lebo Srbsko vyrába, není v Únii, vyrába vo veľkom. Ako teraz prebieha práve teraz v Čechách vojenská prehliadka nemeckých lietadiel. Vidíte? Križiaci. Vojenskej techniky. Keď si viac militantnejší než Nemec, tak potom nakupuješ. Takže Únia sama sebe predáva. Ale keď si príčetný, ako Vučič, tak ty vyrábaš a predávaš niekomu inému a dovezieš peniaze zvonka dnu. Takže Čech je blbej, on proste nakupí a musí dať zo svojich výdavkov. Tak toto potom vyzerá. A my by sme mali presne to isté robiť. Tak ako tu nahovorím Vyskupičovi v debate na telefón vo Frontinuse, že my máme práve vyrábať. My by sme mali práve podporovať tie mladé rodiny, tie deti, tak ako Maďarsko. Oni dávajú hypotéku, preplácajú pri druhom decku ešte viac a pri treťom Orbán nakoniec preplatí ti celú hypotéku. Lebo keď sa viacej detí narodí, tak potom viacej kupujú, viacej vyrábajú, vyššia je zamestnanosť, otáča sa viacej biznis. Vy hovoríte, pán Biskupič, že máme šetriť, ale ja mám lepší nápad. Poďme práve, že podnikať. Štát by mal podnikať, ale Európska únia zakázala. Preto máme tie akciovky, kde to je súbeh štátu a podnikateľského sektora. A potom za ďalšie hovoríte, že máme tu na strašne veľa úradníkov. Dobre, ale máme pretože máme veľa legislatívy. Prečo máme veľa legislatívy? Pretože to prichádza z Európskej únie. Ale jediné záväzné je to, čo vyjde z Rady premiérov EÚ, ale nariadenia z komisie z Bruselu, to je vnútroštátny proces. Vnútroeurópsky. 20% legislatívy z Rady je záväznej, na čo smernice a potom nariadenia z komisie. Absolútne tým sa nemusí riadiť. A za ďalšie, príjmy podľa štátneho rozpočtu bilancie za minulý rok, december, z EÚ, v tej eurofondy sú 3,2 miliardy. Ale náklady, to sú odvody, výdavky a spolufinancovanie je 4,3 miliardy. Čiže my sme v mínuse 1,1 miliardy. Čiže keby som vypol a dohodol sa s Úniou, počúvate, nebudete nám dávať ani eurofondy, ale ani my vám nebudeme ich vraciať naspäť, ani tie výdavky na Brusel a na ochranu hraníc, tak potom získame 1,1 miliardy a začneme podnikať. A viete ako? A kde? Ťažký priemysel. A ten ťažký priemysel sme si ukázali predtým, to bola tá vojenská technika a toto je štátny rozpočet. Stránka Ministerstva financií, bilancia štátneho rozpočtu ku roku 2024. A tuto to má Vyskupič a on povie, že my sme čistí poberatelia. No starú belu, tu sú ceny v 1000 eur. Tu máte skutočnosť za december 24. EU príjmy 3,2 miliardy. Ale výdavková časť je ešte zaujímavejšia, pretože EU výdavky 3 miliardy, spolufinancovanie eurofondov 0,5 miliardy, odvody do EU 0,8 miliardy. Čiže 0,8 plus 0,5 miliardy plus 3 miliardy je 4,3. Lenže to je viac než 3,2 miliardy príjmov. Čiže 3,2 minus 4,3 je minus 1,1, kamaráde. Čiže my ešte tú úniu dotujeme. Nie ona nás. Nie. My ju dotujeme. My nie sme čistí príjemcovia. My sme práve, že my ju ešte dotujeme. Z nás žije tá únia. A počúvajte, čo hovorí ten inteligent. Pekne, vyše minútky ubehlo. Pán poslanec, nech sa páči, vaša reakcia. Dobre. Celkom zaujímavý podnet poslucháča. Dobrý deň, pán Tibor, jasné. Ďakujem pekne za otázku. Takto, že v prvom rade áno, Únia je príliš byrokratická, robí nezmyselné regulácie a spôsobuje to problémy. S týmto súhlasím. Len teraz treba dávať pozor, že aj Česko je v Európskej únii a podnikajú proste, rastie im ekonomika, majú polovičnú nezamestnanosť ako my, proste fungujú. Jasné, a to sme videli práve teraz tu. Nakupujú od Nemcov vojenskú techniku. Oni ju nepredávajú, Nemci ju predávajú. Takže oni práve, že
budú zarábať, ale Česi nie.